kogeneračná jednotka, alebo inak plynový spaľovací motor, ktorý postupne v Žiline nahrádza uhlie a vyrába teplo, ale aj elektrinu. Jedná sa o dve kogeneračné jednotky Bergen Engines, ktoré majú výkon 9,3 MW elektrického a vyše 8 MW tepelných. Pokiaľ nemáme dostatočný tepelný odber v horúcovodnej sieti, tak motory sa vtedy nevyužívajú, beží základný zdroj. Teplárov vyšla nová technológia na viac než 30 miliónov eur. Polovicu nákladov pokryl Envirofond. 2 motory budú v prevádzke väčšinu roka, približne 9 mesiacov. Nahradili pritom jeden z uholných kotlov. Tak sa nám podarilo ušetriť zhruba 24 000 tón uhlia ročne, čo je 27%, a znížiť dopad CO o 25 000 tón, čo je nejakých 14%. Pre nás to množstvo uhlia, ktoré sem už nebude prúdiť, a množstvo CO2, ktoré nepôjde do ovzdušia, je úplne zásadné. Žilina by mala s uhlím definitívne skončiť o 2 roky.